ja viem, kde máš izbu. Niečo za niečo. Korytnačku ti nepredám. Musíš vyriešiť hádanku. Je hrozne dôležité, aby si odpovedala správne. Lebo ak neodpovieš správne a nenájdeš svoju izbu, tak... Musíš zraziť horúčku. Som v kome a mám ešte aj horúčku? Takú vysokú, že si najväčšou príčinou globálneho oteplovania. Tak sa na to pozrime. Zlepšuje sa to? Bohužiaľ nie. Pošleme ju na ďalší rentgen. Pán doktor, ale dostane sa z toho. Robíme preto maximum. Thank you.